Človek chce urobiť videorecenziu, pustí si FM rádio, aby vám povedal funkcie a ide odvezi FM, tak sa tu smejem ako blbý. A čiže to vypnem, vítam vás pri ďalšom videu na jeden záber, v ktorom si predstavíme HTC Desire 626. Môžete sa zapamätať napríklad podľa Mazdy 626, chalani s tým nebudú mať problém, pretože ten názov modelu je predsa trošku netradičný v dnešnej dobe už. Zjednodušovanie názvov. Telefón, ktorý prináša napríklad, ako už som ukázal, to FM rádio, ale celkovo v tom zábavnom zmysle nie až taký veľmi lákavý, pretože napríklad HTC-čko vyrobí stereo reproduktory, tu nič také nie je k dispozícii, aj keď to tak môže vyzerať. Reproduktor hlasný je tu a na telefonovanie je hore. Fotoaparát takisto priemerný, ničím zvláštny, dokonca predný má 5 megapixelové rozlíšenie, ale výstupy z neho tiež nie sú bohvieaké. Slúchadlá sa nachádzajú v balení, dokonca obsahujú mikrofón aj tlačidlo na prijatie alebo ukončenie hovoru, majú plochý káblik a zvuk priemerný, normálny, ten kritizovať nebudem. V balení nájdeme aj nabíjačku, ktorá má 1 Ampér a tú USB koncovku na konci, alebo USB teda USB konektor je na konci. Smartfón samotný môže obsahovať napríklad aj ten perfektný internetový prehľadač, ktorý sa mi páči od HTC, ale musíte si ho nainštalovať. HTC totiž dalo do Google Play všetky tie svoje aplikácie, dokonca aj Zoe a ďalšie, a vy si ich môžete nainštalovať, a keď potom HTC chce uskutočniť update danej funkcie, tak jednoducho updateuje danú aplikáciu v Google Play, vy to povolíte a máte to updateované. Keď chcete aktualizovať niečo systémové, napríklad v Samsungoch, tam už je potrebný nejaký update toho systému, takže toto je trošku aj výhoda. Poďme, sme na Fony.sk, môžeme si ukázať, ako keď priblížim typický HTC prehľadač, krásne zalomí ten text, aby sa to dalo čítať. Poďme na HTC a otvoríme si parametre tohto modelu, pretože máme tu napríklad 2GB rámku. Už od nejaký ten mesiac sa predáva HTC Desire 626 Dual SIM s dvomi SIM kartami, dokonca aj pod týmto grytom sa nachádza ešte taký slot, ktorý naznačuje, že existuje Dual SIM verzia, ale tá je menej výkonná vo viacerých ohľadoch a dávate si pri kúpe tohto smartfónu veľký pozor, či náhodou nekúpite omylom Dual SIM verziu, ktorá nepodporuje LTEčko, má napríklad menšiu rámku, tam je iba gigová, toto je 2GB a ďalšie veci sú tam rozdielané. Musím povedať, že toto je výkonný stroj, pomerne to 5-palcový HD display, ktorý až tak tú grafiku nezaťažuje. Ako si môžete všimnúť, ten pomer prednej plochy ku displeju je dosť veľký, alebo je tam jednoducho malé využitie prednej plochy, pretože je tam taký čierny rámik, ktorý v zhasnutom stave pôsobí, ako keby to bolo väčšie ten displej, ale potom po rozsvietení zistíte, že to až taká sláva nie je. Telefón sa mi osobne dizajnovo páči, ale treba upozorniť na to, že ten displej je predsa len menší, než napríklad na rôznych konkurentoch. Je tam 2000 mAh batéria, už som spomínal 13 megapixelový fotoaparát, ktorý krásne dokazuje, že megapixely nie sú všetko. Máme tu Qualcomm Snapdragon 410, štvoriadro 1,2 GHz, môžeme spomenúť hmotnosť 135 gramov, čo je normálna hmotnosť, ničím výnimočná 16GB verzia ponúka reálne iba nejakých 9GB reálne dostupného priestoru, to je dosť málo, ale môžeme si ho rozšíriť microSD kartami. Máme tu už spomínanú podporu LTE a samozrejme aj to FM rádio, batéria má 2000 mAh, nedostanem sa k nej. To môže byť problém po nejakom tom čase, keď batéria môže strácať kapacitu. Nemáme tu čítačku, tlačku prstov, infraport, odolnosť voči vode alebo stereo reproduktory, ktoré by som možno od HTC-čka už čakal. Takže žiadna špeciálna funkcia, dokonca nie tlačidla pod displejom samozrejme tu nemáme, ale jedna novinka, idem domov, tlačidla pod displejom môžu byť až 4 a toto štvrté si môžeme prispôsobiť. Poďme teda do nastavení, cez hornú lištu, typická HTC, keďže to je Android 5, musím potiahnuť k tým skratkám druhý krát. Skúsim použiť dva prsty, či to náhodou nepôjde. Ide, takže dvomi prstami sa rovno dostanem do týchto skratiek. Potom pomocou tých troch bodiek pod niektorými ikonami sa dostanem do nastavení danej funkcie. Môžeme ísť napríklad do nastavení Wi-Fi cez tieto tri bodky a som v nastaveniach Wi-Fi. Ideme naspäť, sme v nastaveniach smartfónu a tam môžeme cez funkciu prispôsobiť a zmeniť navigačné tlačidla, nájsť túto ponuku. Toto štvrté tlačidlo totiž môže nielen sťahovať hornú lištu, čo som napríklad teraz mal zapnuté, ale môže vypnúť obrazovku. Môže automaticky otočiť, zablokovať otočenie displeja, skryť navigačný panel alebo spustiť rýchle nastavenia. Nadstavba od HTC sa nám vždy páčila. Musím povedať, že sa mi páči taká novinka, tu je taký widget, ktorý môže meniť doma, alebo vonku, alebo v práci a mám tam skupinu ikon
ikon. Napríklad prepnem na vychádzku a mám tu iné ikony, iné skratky k aplikáciám, ako napríklad pri zvolení doma. Je to taká maličkosť, no a samozrejme nechýba tu ani Blink Feed, ktorý dokonca, kde máme aj Fony.sk, tam majú svoje spravodajstvo, takže si môžete vždy pozerať aktuálne správy z Blink Feedu. Inak typické napríklad je pre HTC, že tieto 4 ikony dole, ktoré sa nachádzajú popri tej hlavnej ponuke, sa zobrazujú aj po rozsvietení displeja na odomýkacej obrazovke. Takže ak tu chcete mať rýchly fotoaparát, musíte ho mať v tej spodnej lište. Tento internetový prehľadač, ktorý som ukazoval, som si doinštaloval, pozor na to. Samozrejme, nechýba ani funkcia telefóna ďalšie. Rozsvietenie displeja klasicky, skúsim poklepať. Bude z toho niečo? Neverím tomu. Takže to rozsvietím takto a odomknem klasickým ťahom. Chýba tu akýkoľvek nejaký nápad, keď vám predstavujem Huawei, LG smartfóny, hocičo, Samsungy, tak tam vždy mám niečo, čo povedať. Tu akorát to štvrté tlačidlo, inak sa tu nenachádza nič výnimočné, ale musíme povedať, že vyladenie tej nastavby je stále výborné, je to rýchly smartfón a povedal by som, že fanúšikovia značky budú určite naklonení aj tejto voľbe a tomuto modelu. Ťažko mi je však presvedčať niekoho, kto si zvykol na konkurenčnú značku, že toto HTC ponúka niečo špeciálne navyše. Nedá sa to tak povedať. Možno FM rádio, čo ja viem. Dá sa povedať. No je toho málo skrátka. Takže to je asi najväčší problém. Máme tu multitasking, tak toto vyzerá napríklad. Pozrieme ešte do poznámok. Povedal som všetko dôležité, takže poďme na fotostôl. Tam si ukážeme ešte niektoré funkcie, ktoré som možno nepovedal, alebo chcel by som ukázať. Pozrieme sa detailne na ten telefón zbližšie, aby ste to pekne videli. Ukážeme si jednotlivé bočné steny, vypínač a tak ďalej. Mimochodom, po podržaní vypínača sa zobrazí táto ponuka. Takže typická, ale keďže už ide o Android 5, tak tam nemáme to prepínanie tých tichých režimov. Toľko teraz odo mňa, teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, povieme si určite zase niečo zaujímavé, poďme na fotostôl, aby sme si povedali a teda ukázali hlavne tento telefón z bližšieho pohľadu. Na jednej strane nájdete reguláciu hlasitosti a vypínač, na druhej zase pod krytom ukrytú nanosim kartu a microSD kartu. Tretí slot je prázdny, ten bol vyhradený kedysi pôvodne pre dual SIM verziu. Po podržaní prsta na domácej obrazovke na jej prázdnej časti môže meniť nielen tapety, ale dokonca celé motívy. Hlavnú ponuku aplikácií si viem prispôsobiť, zoradiť podľa ABCD, niektoré ikony skryť, prípadne zobraziť mriežku veľkú 3x4 alebo dokonca až 4x5 ikon. Asi najväčšou zaujímavosťou v nastaveniach smartfónu je zmena ovládacích tlačidiel. To štvrté, úplne napravo, môže meniť funkciu podľa vašich predstáv. Majiteľ Desire 626 môže zatúžiť aj po extrémnom predĺžení výdrže na jedno nabitie, a to pomocou špeciálnej funkcie, ktorá niektoré veci obmedzí, ale na druhej strane zase tú výdrž reálne predlží. No a poďme sa ešte pozrieť na ten slávny fotoaparát. 13 megapixelov vzadu, 5 vpredu. Prepínanie medzi panorámou, predným fotoaparátom alebo zadným v klasickom režime uskutočňujete takýmito ťahmi. Nechýba ani prispôsobenie expozície a pohľadáme samozrejme aj HDR-ko.
Poďme sa ešte pozrieť do správ, kde si môžete všimnúť, že malé písmo môže byť v tomto prípade už problém, ale zachráňuje to klávesnica s veľkými znakmi a príjemným prostredím. Môžeme si ju dokonca aj celkom dobre prispôsobiť. Posledný záber budeme venovať obligátnemu FM rádiu. Ďakujeme za sledovanie. Ak náhodou Deezer 626 vlastníte, pochváľte sa s vašimi skúsenosťami pod týmto videom do komentára. Budeme za to veľmi vďační. Sledujte iPhone.sk a vidíme sa na budúce.